Dobre, takže toto je program prezentácie. S tým, že na konci, kde sú otázky, potom nasledujú praktické ukážky. To znamená, že keby ste chceli vedieť, že kde sme zhruba, tak táto žltá šipka vám to hovorí. Ja si púšťam stopky, aby som vedel, že... Aby sme si vedeli dať prestávku, povedzme po 45 minútach. A môžeme začať. Takže, niečo o mne. Prečo som tu ja? Lebo som autorom tohto programu, chcem vás s tým oboznámiť. Program je určený hlavne pre deti ŠPVVP. Prečo ste tu vy, aby to bolo jasné? Viem, že to je, ale psychológovia povedali, že je to dobré, keď to dnešek tu poviem, tak to hovorím. Takže, aby ste sa o programe čo najviac dozvedeli, aby ste mohli položiť interaktívne otázky, aby ste videli, ako sa program používa. Krátko o mne. Ja som pôvodne, keď som mal 18 rokov, mal som robiť elektrikára, robiť rozvázače, zásuvky, kabeláž a také veci. Išiel som na fakultu elektrotechniky a informatiky. Od roku 1995 som de facto podnikateľ. Doteraz nepracoval som viac menej nikde inde, takže môj životopis by bol taký asi monotónny, čo sa týka zamestnávateľov. V súčasnosti sa venujem hlavne vizuálnemu čítaniu, v angličtine je to visual reading. Financujem to, to znamená, že zatiaľ to nepredávam. Ako otec dieťaťa so špeciálnymi potrebami sa venujem psychológii, špeciálnej pedagogiky od roku 2005, samoštúdiom. To znamená, že mám veľa kníh, asi 40, a okrem toho chodím na workshopy pre psychológov a pomáhajúce profesie. Toto ma... Za začiatku ma najviac zaujímal teda pás, hlavne kvôli synovi, ale v podstate potom takisto ako on rástol a jeho potreby sa menia, teraz má napríklad 13 rokov a už je to zase o niečom inom, to znamená, že dnes robím s ním pomáhajúce rozhovory na tému, ako zlepšiť komunikáciu so spolužiakmi, kdežto teraz ide do 7, to znamená, že pred 6 rokmi to bolo úplne o inom. To znamená, že aby neprerušoval vyučovanie, aby nevydával nevhodné zvuky, aby nerobil toto s rukami na vyučovanie a tak ďalej, aby sa deti nespiali a aby nepútal pozornosť zbytočnú takú, ktorú netreba. To znamená, že na Illusionovej tento program beží, bude, myslím, že teraz už bude 4. rok, áno, v septembri. No a venoval som sa športu, predtým to mi aj zostalo. Doteraz. Toto je kúsok z toho nášho príbehu, takže za všetkým je tento chlapec, ročník 2002, 2004 sme mali prvé podozrenia, 2005 diagnóza E84, bola okrem toho, teda súčasť tej diagnostickej správy bola dysfázia zmiešaného typu, biologický vek tam bol od 2,5 do 6 rokov, boli sme tam, áno, 2,5 do 6,5 myslím, hraničná mentálna retardácia, a už to presne nepamätám, ale nie je to dôležité, lebo to sa časom mení. Viete, že urobíte 5 diagnostik v rozpätí, ja neviem, 7 rokov a v každej bude trochu niečo iné. Takže to bola taká štartovacia čiara pre nás. Potom sme nastúpili do materskej školy Inušinova. Boli sme sa znovu dať diagnostikovať. Tuto to bolo. Tuto bola tá dysfázia zmiešaného typu. Toto bola taká najväčšia diagnostická správa od pani Torovej. Potom sme boli ešte raz na Halkovej. No a potom sme nastúpili 2010 rok, teda na bežnú ZŠ s asistentom učiteľa. Asistent bola moja manželka. Časom som bol aj ja asistent občas, ale to bolo vlastne minulý rok a predminulý rok. To znamená, že som s ním sedel na vyučovaní a vlastne som tam reálne bol a zistil som, že tam nemám čo robiť, lebo väčšinu vecí vedel. Ale samozrejme, isté veci nevie. Prvý rok bol veľmi ťažký, postupne sa to zlepšovalo a dnes vlastne patrí medzi, čo sa týka akademických znalostí, nie sociálnych zručností, tak patrí medzi najlepších žiakov školy. Vyhral aj cenu za projekt
rok dozadu. Čo sme robili? V máji to sme vlastne začali s kartičkami plus s týčom, štrukturovaným prostredím. Absolvovali sme krátky relatívne tréning u psychologičky Kataríny Kudolovej v Bratislave. Začali sme chodiť na školenia, dodržiavali sme špeciálny prístup. V máji som, v 2008 som po dlhom bádaní, asi 3/4 roka som hľadal nejaký, keďže sám hrám na klavíri trochu a jednoducho som si povedal, že to skúsim. Tak som našiel jeden softver, ktorý, mám tu aj také video, to vám pustím asi v prestávke, ktorý pomocou ktorého sa vlastne naučil čítať notový zápis bez toho, aby som mu to vysvetloval, lebo nebol som schopný vysvetliť mu spojitosť medzi klávesou, hľadám, či tu není nejaký klávesový nástroj malý, medzi klávesou a vlastne notou na riadku som nebol schopný mu to vysvetliť. Čiže ako som to ukazoval, kreslil, ale pochopil to až potom, čo videl tento program, ktorý je vymyslela jedna ukrajinská autorka, žijúca v Spojených štátoch a ktorý je určený pre deti od 3 rokov. Potom som si povedal, že teda už týčovské krabice, to znamená úlohy, asi to poznáte zľava doprava, krabicové úlohy jednoducho dosiahli svoj strop, už sme ďalej nevedeli, čo máme robiť. Tak som si povedal, tak čítať asi. Však keď pôjde, chceli sme ho, neviem, nemali sme na to nejaké exaktné dôkazy, že či integráciu zvládne alebo nie, ono to dlho vyzeralo tak, že nie. V 6 rokoch to bolo jasné, že nie. Boli sme z toho samozrejme sklamaní dosť. No ale som si povedal, že čítať aj tak raz bude musieť a Katarína Kudelová nám v tom roku tuto medzi 2004, bola prvá psychologička, s ktorou sme došli do kontaktu, tak ona nám povedala, že autisti sa učia tak, že si fotia tie slová. Tak keď som tak rozmýšľal, že tak koľko slov si môže pamätať, keď si ich takto odfotí. Časom som zistil, že asi by si ich veľa pamätal, lebo z nejakého dôvodu ho začalo fascinovať, neviem presne kedy, pi, Rudolfovo číslo, a on sa naučil to pi asi na 46 desatinných miest. Tak potom mi tak záplo, že no, možno by sa veľa toho naučil, ale to bolo dávno po tom, čo už vedel čítať. To znamená, že ona nám povedala, že autisti si fotia, mne sa to nepáčilo, ja som vtedy nemal žiadne základy z ničoho, ani zo špeciálnej pedagogiky, ani z diagnózy, ani z psychológie, tak ja som to viac menej odmietol s tým, že to není možné, že to musí, keď sa ostatné deti vedia, tak to musí vedieť aj ona, alebo no skrátka, poprel som to. No ale urobil som dobre, lebo keď som urobil nultú verziu toho vizuálneho čítania, tak vlastne on sa to naučil prakticky sám a dokonca sa mu to aj páčilo. To znamená, že ja som pri ňom vôbec nemusel sedieť, on si za ten počítač sadol, klikal si tam, písmenka tam chodili hore dole, tak jak je to uvidíte v programe. No a zrazu sme zistili, že čítať vie, dokonca vedel čítať skôr, ako tým slovám rozumel. To znamená, že prečítal nejakú básničku, ale my sme vedeli, že z tej básničky rozumie tak jednu desatinu. Prečítať to vedel, ale tie slova nevedel kvôli dysfázii samozrejme. No, takže vlastne do prvého ročníku nastupuje ako čítajúci žiak od začiatku. Malá poznámka, v Spojených štátoch je to povinné. To znamená, že tamtie deti musia už vedieť čítať v prvom ročníku. To sa dozvedel od jednej učiteľky angličtiny v Bratislave. Toto bola veľká výhoda, pretože tam odpadla fáza učenia a čítania, čo si neviem predstaviť, že by tam s ďalšími 22 žiakmi, nie, toľko ich nie, to bola dcérina trieda, tam ich bolo 14, ale aj tak. Bola tam pani učiteľka bez špeciálneho vzdelania, samozrejme, tak ako je to bežné. A neviem si predstaviť, že by on tam s tými všetkými problematickými vzorcami chovania, čo má, že by sa tam naučil čítať skrátka. Takže to je o ňom. Zaujímavosti, rok chodil na japončinu, lebo jednoducho ho to bavilo. Má absolútny sluch. Naučil sa sám hlaholikovej azbuku a viazať mašličky vie asi pol roka, čiže v 13 rokoch. Dôležití ľudia. Tak s touto dámou som bol na káve, potom už s nikým iným. Ukázal som jej, jak to funguje. Ona povedala, páči sa mi to, idem na to. Pridala sa jej kolegyňa, obidve pracovali na Ilyušinovej, teraz už sú rozlietané inde.
v iných organizáciách, ale štafetu prevzala Michaela Rumánková, takže je tam momentálne asi 6 pedagogičiek a 10 detí, myslím. A neviem, či všetky, ale neviem presne povedať, že či 8 alebo až 10 detí pracuje s tým programom. Neviem, ale v podstate to je jedno. Potom sa pridala Adriana Pašáková z Piešťan. To bolo ku koncu školského roka. Tam som mal aj prvé školenie. No a toto je tiež dôležitý človek, lebo keď som bol na školení v Piešťanoch, tak sa tam pani Foltánová mi povedala, že jej syn má ten program veľmi rád, že s tým trávi aj niekoľko hodín denne, čo ma prekvapilo, že to môže byť pre niekoho, lebo je to veľmi jednoduché skutočne. A navrhla mi zo pár vecí, že či by som tam nemohol pridať. To znamená, že ale okrem nej, samozrejme, každý z týchto ľudí niečo priniesol. To znamená, že Katarína s Petrou si robili zápisy zo sedení asi rok. Takže mali sme veľa materiálov. To, že sa nám to potom stratilo, tak to je druhá vec. Lebo som, omylom som to vymazal, mal som to všetko prepísané v počítači. Michála takisto, ja neviem, mala žiaka, ktorému vadila úvodná znielka. Tu som už niekde počul, tuto. Dá sa to vypnúť, tá úvodná znielka. Adriana takisto, zo pár vecí, to potom vám ukážem. A pani Foltánová takisto. To znamená, že keď príde nejaký nový človek, preto sú tu, tak vždy príde s nejakým novým poznatkom alebo s nejakou požiadavkou, že moje dieťa neverbalizuje. Vedeli by sme tam dať podporu verbalizácie? Vedeli. Toto je asi polovica ľudí z mojej stránky. Každý ten človek dostal vlastne program zadarmo s tým, že jediné, čo som od neho chcel, bol kúsok vlastne, že kde s tým bude pracovať a čo chce dosiahnuť, plus jeho fotku. To znamená, že to sú reálni používateľe a ja neviem zatiaľ, že akým spôsobom to používajú. Či je to každý deň, či je to raz za mesiac, či je to raz za pol roka. Ale v každom prípade každý z nich má trochu iný tablet. A keďže tých tabletov je strašne veľa, tak nie je možné, aby som ich mal všetky ja na stole poukladané. Tak preto sme to urobili takto, nerobíme to sami. Volá sa to, že beta program. To znamená, že program môže obsahovať aj zo pár chýb. Keď obsahuje nejakú chybu, alebo keď zastaví sa ten program, tí ľudia mi napíšu, zastavil sa vtedy a vtedy. No a ja to opravím, teda kolega to opraví, vydáme novú verziu, automaticky sa to aktualizuje na tých tabletoch a ten problém vlastne je vyriešený. Dobre, čo sa týka obsahu, tak je tam 166 lekcií, sú tam pomocky pedagoga, kontakt priamo z tabletu, to znamená, že nepotrebujete si otvárať žiadny internet browser, napíšete mi a keď urobíte toto, tak okrem toho, že dostanem vašu správu, tak dostanem aj údaje o vašom zariadení. To znamená, že koľko je tam pamäte napríklad, aký je to model, aký má veľký displej. A potom viem ľahšie riešiť ten váš problém, ktorý máte, pokiaľ je to technického charakteru. Návody na výučbu na tom pracujeme stále, oni sú, ukážem vám potom stránku, dostaneme sa k tomu. Štatistika, to znamená, že sa zaznamenávajú nesprávne odpovede. To znamená, že keď s tým začnete pracovať s tým žiakom, tak vy viete, že akým smerom to ide. Či ten žiak stagnuje, jasné, že keď ste na tej výučbe prítomní, tak by ste to mali vedieť, ale nemusíte si to pamätať, nemusíte si nič písať, sú tam grafy. Aj celkový graf, to znamená, že sú tam tri pásiky, za chvíľku ich uvidíme, potom vám to poviem. Rôzne jazyky, tie jazyky máme rozpracované 4, slovenčina, maďarčina, čeština a UK English, s tým, že na 100% bude prvá slovenčina, tam v tých ostatných jazykoch postupne ešte pridávame veci, ktoré nám tam chýbajú. Profily učiteľov, to je taká novinka, ktorú sme tam nemali. To znamená, že pokiaľ sa na jednom tablete striedajú viacerí učitelia, tak vlastne sa to dá pred tým, ako idete na sedenie s tým dieťaťom, sa to dá prepnúť na iného učiteľa a on má potom zvlášť štatistiku, dá sa povedať. Verejné výsledky, oni sú... Toto pripravujeme, to znamená, že moja predstava bola taká, že chodí sem dieťa a chodí, ja neviem, to je jedno do akého ročníka. Ale samozrejme, že má rodičov, niektorí z nich môžu sa zaujímať o to, že ako mu to ide. A vy mu viete dať vlastne prístup k tým výsledkom, aby ten rodič videl, že ako to dieťa napreduje.
alebo nenapreduje, skrátka, aby sa mohol podieľať na tej výužbe aj sám doma, keby chcel. Nehovorím, že bude chcieť, ale môže to chcieť. Čiže tie výsledky si potom môže pozrieť cez internet, ale nemáme to ešte hotové. Čo sa týka zvukového, obrazového, tak štartovacie lekcie sú také, ktorými, povedzme, dieťaťu ukazujeme, že aký systém vlastne prechádzania cez tie lekcie je v celom programe rovnaký. Takže stačí, keď sa naučí jednu lekciu, ostatné už by malo zvládnuť samo. Abecednú časť tu máme, potom toto je vizuálny slovník, kde máte kategórie dom, záhrada, vzdelávanie, potraviny, človek, príroda, čísla od 1 do 99. Toto je to, čo pripravujeme, to znamená, že tuto sú iba podstatné mená plus tuto je 20 slovies animovaných. Ďalšie prídavné mená pripravujeme asi 50, ďalších 50 slovies, predložky nad, pod, vo vnútri, cez, pred, za a tieto veci v ilustráciách. Potom okienkové čítanie, vizuálne vyslovovanie, to znamená, že okrem toho, že dieťa bude počuť to slovo, bude tam video slečny alebo dámy, ktorá to slovo, alebo mužský aj ženský hlas, ktorý to slovo takto vysloví. To znamená, že tam bude takýto výrez a niekto tam povie autobus. To znamená, že dieťa bude vidieť aj prácu mimických svalov, aj prácu úst. Čiže zvukový feedback, to znamená, že táto podpora verbalizácie, to znamená, že vy ste v konkrétnej lekcii a dieťa, povedzme, nechce verbalizovať, to znamená, že nechce opakovať to, čo hovorí tablet, alebo to, čo hovorí hlas na tablete. A chceme tam dať takú motivačnú animáciu, kde bude pravdepodobne nejaké zvieratko, ktoré bude vykonávať nejakú činnosť, ktorá bude skrátka zábavná nejakým spôsobom, napríklad, ja neviem, opica sa tam zjaví a ošúpe banán. A ona ho ošúpe iba vtedy, keď to dieťa bude verbalizovať to slovo. A to slovo, a to, či to bude verbalizovať, tak to nemôže vyhodnocovať tablet, lebo na to nemá kapacitu výpočtovú, lebo to by sme museli porovnávať vzorku hlasu toho dieťaťa s nejakým štandardom a tak ďalej. Ale to by potom potvrdzoval vlastne pedagóg pomocou bezdrôtového tlačidla. To znamená, že pokiaľ máte telefón s Androidom, operačným systémom, taký, jak je tam položený, tak vlastne vy viete potvrdiť správnu odpoveď dieťaťa. To znamená, že keď dieťa povie, napríklad keď tablet povie autobus a dieťa povie autobus alebo autobus a vy to budete považovať za dostatočné, tak na svojom telefóne, ktorý budete mať vedľa, jednoducho ťuknete do displeja a ten program tú animáciu vlastne odohrá a to dieťa sa poteší. Takže takýmto spôsobom by sme to chceli urobiť. Čiže to je to bezdrôtové tlačidlo, online štatistiky žiakov a online štatistiky učiteľov. To je taká vec, ktorá vlastne vyhodnocuje tú výučbu. No, ideme ďalej. Takže, ja to tu odklikám. Dobre. Čiže nevyžaduje vysvetľovanie. Toto bola moja prvá. Nad týmto som rozmýšľal veľmi dlho. Ako to urobiť, aby vlastne som tomu môjmu synovi vtedy nemusel nič vôbec povedať. Aby sa to zaobišlo bez vysvetľovania, tak to sa mi podarilo. Jednoduché pre žiaka, ale potrebuje systematického vzdelaného učiteľa, systematického v tom, že keď sa tomu bude človek venovať raz do mesiaca, tak to samozrejme nemá význam. V slovníku o vizuálnom je 900 slov, to znamená, že tá slovná zásoba je pomerne bohatá. 45 lekcií abecedných. Výučba spájania hlások do slabík, ale aj globálne čítanie. To znamená, že aj pokiaľ by sa vyskytli deti, ktoré fakt zvládajú iba to globálne čítanie, tak je tam 900 slov, ktoré sa môžu naučiť. Štatistiky to vieme. Nastavenie pre každé dieťa zvlášť. To znamená, že keď to za chvíľku spustím, budeme mať obrazovku 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 žiakov. To je ako celá trieda.
A vlastne každý ten žiak, tých nastavení je tam dosť, veľa, a každý ten žiak má vlastne svoje nastavenia. Niektorí žiaci nemusia, alebo niekto môže neznášať v úvodzovkách symbol nesprávnej odpovede. Keď klikne na nejakú nesprávny obrázok, tak vylezie zhora taký zákaz zastavenia a niekomu to môže vadiť, dá sa to vypnúť. Keď správnu odpoveď klikne, zhora vylezie pochválny obrázok, je ich tam 40, sú to všetko ilustrácie, trošku zmenené z rôznych animovaných rozprávok ako Na vlásku a podobne. Takto vyzerá vlastne tá trieda. To znamená, že každý žiak má teraz takýto zástupný obrázok. Ten sa dá vymeniť za reálnu fotografiu, ale ako zatiaľ je to takto. Čiže pokiaľ nechcete tam dávať fotky žiakov, tak to môžete mať takto. No a toto je celá trieda. A každý ten žiak má vlastne svoje vlastné nastavenia. Normálne vyslovovanie, slabikové vyslovovanie, to znamená to, že keď máte zapnuté normálne vyslovovanie, tak dostanete príklad slovo autobus, a keď je slabikové, dostanete autobus. Čiže to je toto, jazyky to som už spomínal. Dobre. Tak, ideme lekciou 25. Toto je okrem iného dôkaz toho, že to ide aj na osobnom počítači, k tomu sa dostaneme tiež. Ten ideálny nástroj je tablet, kvôli tomu, že vlastne tam nie je žiadna bariéra typu myš alebo ten touchpad, kde musíte položiť prst vlastne a dieťa jednoducho nepotrebuje žiadne ďalšie, nie je tam žiadny ďalší interfejs alebo rozhranie na to, aby dieťa ovládalo. Tu nás krátka prídete, capnete a už to ide. Takže spúšťame si lekciu 25. Toto. Občas sa tu niečo vyhodí, tomuto sa budem venovať v tej praktickej časti, takže tieto veci si nevšimajte, ja to vypínam, no aby ste vedeli, že prečo to vypínam a prečo vám o tom nič nehovorím. Lekciu 25 si spustím tak, že idem sem do stredu, kliknem na tento domček a napíšem 25. No. Tuto je to číslo lekcie, vpravo dole. Je to kvôli tomu, že aby ste si nemuseli pamätať, že aké obrázky sú v tej lekcii, je ich tam 166 a ešte ďalších 150 asi pribudne a samozrejme to si nikto nebude pamätať. To znamená, že každá lekcia má svoje číslo tu vpravo dole. Takže vlastne základný princíp demonstrujem na tomto. Dieťa sedí pri vás, zoberiete mu, nemusíte mu nič hovoriť v podstate, zoberiete mu prst a bez slova vlastne ťuknete na to Ačko. Potom ho môžete nechať tak, že čo urobí samo. Či pôjde samo ďalej, alebo nepôjde. Keď nejde, tak zase zoberete prst a uvidíte. Možno urobí samo C, možno nie. Toto je fáza učenia. A po nej nasleduje fáza testovania, alebo skúšania, ako chcete. No a teraz tablet reprodukuje niečo a to dieťa musí správne vybrať. Povedzme, že
Začínam. Toto bol symbol nesprávnej odpovede. A keď správne odpoviem, zhora sa mi ukáže obrázok. Čiže idem ďalej. No, koniec lekcie. Na konci sa vás program opýta, že či dieťa pracovalo samostatne alebo s pomocou pedagoga. Je to preto, lebo v tých štatistikách sú takto taký stĺpcový graf a stĺpce, kde, alebo teda výsledky, kde dieťa pracovalo s pomocou pedagoga, sú farebne rozlišené. Iba preto. No, takže to bol základný princíp. Toto je všade. To znamená, že ako náhle sa toto dieťa naučí, tak vie prejsť celý program samo. S tým, že máme vlastne dve fázy v lekciách a tá prvá fáza, to učenie, sa dá vypnúť. Keď tie deti už sa naučia tie veci, čo sú zobrazené v tých lekciách, tak už sa vám môže zdať, strata času im ukazovať to, čo vedia. To znamená, že fáza učenia sa dá vypnúť a hneď môžete ísť na fázu testovania, aby jednoducho ste ušetrili čas a aj vlastne koncentráciu dieťaťa zúžite jednoducho alebo zmenšíte ten čas počas čas sedenia alebo dĺžkotrvania toho sedenia. A pokiaľ má dieťa ADHD alebo iný deficit, ktorý spôsobuje poruchu pozornosti, tak jednoducho budete vedieť viac lekcií prejsť. Ja to takto spravím. Dobre. K tomuto nie je nejaká otázka? Dobre. Takže. Domčeky, ktoré sú na mape lekcií, vás vždy niekam vracajú naspäť. Tieto. Keď kliknete na domček, tak ma to vždy vráti o vlastne vetvu naspäť. Toto ma vrátilo, toto je počiatok tej mapy lekcií, alebo toto je celá mapa lekcií vlastne z nadhľadu, z táčej perspektívy by som povedal. Takže toto je vetva štartovacie lekcie, tu je aj vlajka, ani nie štartovacia, ale skôr cieľová. Takže tuto máme generalizáciu zmiešané tematické. Generalizácia znamená, že máme tam lekcie, ktoré majú vždy, toto vypnem, no potom ukážem, na čo to je, ktoré majú vždy tri motýle, hej, tri husenice, tri mačky. To je celá jedna vetva, štart, generalizácia. Tuto lekciu idem vypnúť a vypnem ju tak, že nakreslím na obrazovku takúto, idem postupne zľava doprava, takúto slučku. Nijak inak sa tá lekcia nedá v tomto momente predčasne ukončiť. To znamená, že keď ju chcete ukončiť, není iná cesta, aby žiadne gombíky, nič tu není, aby náhodou dieťa nemohlo stlačiť a prerušiť tú výučbu. Tuto ešte, keďže som v prostredí Windows, tak tuto sú všelijaké takéto veci, ktoré by sa dali stláčať. Preto aj ten Android má tú výhodu, že pokiaľ je to na tablete, tak tam není vôbec nič. Iba vlastne toto, tento výrez bez akýchkoľvek ovládacích prvkov. Takže dieťa vlastne nemá, keď si to náhodou nevšimne, čo neviem o tom, že by si to nejaké dieťa všimlo, že ako sa to vypína tá lekcia. Tá slučka môže byť, nemusí byť veľká, môže byť aj malá. To znamená, že nezáleží na veľkosti, ale skôr na tom tvare. Ja to teraz nakreslím. Dobre, podarilo sa. Takže toto bola generalizácia. Zmiešané predmety, je tu vždy napísané, čo je vo vnútri lekcie. Tieto predmety sú tam. Funguje to takto.
Čiže vyklikám si. Mačka. Utera. Tuto jednu prejdem. Ale ostatné už prechádzať nebudem, lebo to vám bude jasné. Tu sa zastavím ešte. Toto môže byť väčšie, toto písmo. To si viete nastaviť. Môže tu byť písmo pre dyslektikov takisto. To si tiež viete nastaviť. A to znamená, že keby bolo čítanie spomalené alebo slabikové, tak teraz nepovie autobus, ale ten autobus. A ešte, keby ste mali dieťa, pre ktoré je toto pomalé, dá sa to aj zrýchliť. To znamená, že všetko bude rýchlejšie lietať. Klikne na to, mne to bude dole. Lebo pre niektoré deti, mali sme jedno také dieťa, ktoré bolo také nedočkavé, by som povedal. To znamená, že keď sa ten program zrýchlil, tak bol spokojný. Alebo jednoducho sa mu to začalo páčiť. Dobre. Učenie, testovanie. Počujem. Tu máme takého pomocníka, to sa k tomu vrátime. Televízor. Takže, vyberám správnu odpoveď tentokrát. Televízor. Tak. Ližica. To je všetko, hej? Vyskakujem z lekcie. Ližica. Dobre. Pozriem sa na mapu zhora. Tematické. Geometrické tvary, farby, veci z kuchyne, oblečenie, zvieratá, hudobné nástroje. Systém úplne taký istý. Dobre. Ešte jedna poznámka k tejto mape lekcií. Pokiaľ by ste to mali na telefóne, ktorý je povedzme 7-palcový, 5-palcový alebo tak, na menšom zariadení, ako je toto. Toto je 8-palcový tablet. Najlepšie je 10-palcový, taký ako je tuto. Je to 10? Áno, je to 10. Kvôli tomu, že všetko je lepšie vidieť jednoducho. Viem, že deti majú dobrý zrak. Teda, majú. Lepšie ako ja. Pokiaľ teda samozrejme nemajú okuliare a tak ďalej, ale tá práca s programom je dizajnová, alebo teda ten optimálny. V angličtine sa tomu hovoríme, že to je user experience, preložil by som to ako zážitok alebo skúsenosť používateľa s tým programom je najlepšia vtedy, alebo ovládateľnosť a taký komfort práce s tým programom je najlepšia vtedy, keď máte 10-palcový tablet na takom podstavci alebo na takom držiaku, ako je tuto na stole, pretože pokiaľ by bol na stole položený tak, ako je tento tablet na zemi, tak sa určite sa stane to, že dieťa sa dotkne programu v dvoch bodoch alebo obrazovky. A keďže tieto tablety majú už implementovaný vlastne viacnásobný dotyk, tak sa môže stať, že ten program zblbne jednoducho. Môžu byť miesta, kde sa to skrátka začne chovať tak, že to zblbne a musíte to vypnúť a zapnúť. Ideálne je tak, keď to dieťa vlastne ide rukou, alebo ešte môže ísť aj perom, ktorým sa ovládajú tablety, a jednoducho bude takto stláčať. To pero má tiež svoje čaro, lebo vlastne je to nácvik držania pera pri písaní potom. Sú také malinké perka, je to asi takéto veľké, má to takú dutú okrúhlu špičku, vlastne ktorou nič nedoškrabete, je to také soft alebo také jemné jednoducho a s tým viete potom stláčať tie jednotlivé predmety. Keď kliknem na tento domček a podržím ho dlhšie, podložím tam prst dlhšie, tak vlastne sa to hneď vycentruje túto nástred. Dobre. Keby to bolo na menšom zariadení, ako je toto, to je 8,3 palca, to znamená, že 7 palcové a nesku, alebo menšie a chcete napríklad si vyskúšať demoverziu a máte to na telefóne, tak tam slúžia tieto
zväčšovacie ikony, ktoré vám toto všetko zväčšia, aby ste to na tom malom telefóne mohli vidieť a vyskúšať si to, ale na výužbu by som to určite nedoporučoval, lebo jednoducho je to tak dimenzované. Teraz, dobre, môžeme ísť ďalej. Jasné. Dá sa zmenšiť na polovicu. Áno, 9, 9. Dá sa zmenšiť na 8. Na polovicu, to znamená, že na 5 konkrétne. 5 až 4. To znamená, že pokiaľ by to dieťa malo problém sa orientovať v takom veľkom počte, tak vlastne tá lekcia sa rozdelí na dve časti. Že najprv sa zobrazí 5 obrázkov, tie si vykliká a potom 4. Rozdelí sa to. Práve kvôli tomu, že pre niektoré deti toho bolo veľa, tých 8 obrázkov. Áno, sústredenosť, hej. Môžeme pouvažovať aj nad tým, že vlastne len potom by sme nemali, že by sa tá lekcia rozdelila vlastne na dve časti, ako keby, že by mala časť A a časť B a vy si môžete vybrať, že či urobíte iba prvú časť a potom aj druhú časť, alebo jednu z nich, viete, že keby počet tých obrázkov, že 5 a potom 4 bol aj tak veľa. S dvomi. Jasné, chápem. Hej. Áno. A ešte rozmýšľam, že viete si tam vybrať, že ktoré dva obrázky zostanú? Aha, chápem. Áno. Dobrý, áno. Hej, to sa dá určite. Určite sa to dá. Tam sa dá všetko, len to je iba otázka času a vlastne zadefinovania toho, že čo ten človek potrebuje. Dobre. Áno, toto je dobrý nápad. Takže, abecedná časť. Hops. 37. Tuto, keď si všimnete, tak vlastne tú lekciu, ktorú ste poslednú spustili, tá je tu napísaná. Aby ste si nemuseli pamätať, alebo že keby ste sa chceli vrátiť tam, kde ste boli predtým, tak vlastne je tam posledná spustená lekcia. 37. No a tuto je tých vlastne, koľko? 2, 4, 6, 8. A rozmýšľam, že či máme tuto implementovaný ten zjednodušený mód, či sa rozdeľujú tie písmenka na 4 potom. Neviem, teraz neviem. No, to znamená, že pokiaľ je to dieťa na takej úrovni, že jednoducho vie, že má aj dostatok koncentrácie, aj si tie písmenka pamätá, tak toto je vlastne lekcia, ktorou vám ukážem na mape, kde sa nachádza. Čiže vyskakujem s lúčkou. No. Toto všetko je venované ABCD, čiže my sme teraz tuto. A vlastne toto je taký základ, to znamená, že tu sú iba tri. A tu už je ich viacej. Čiže toto je prvá úroveň. Dobre. Čiže klikám na domček, vraciam sa späť. Tuto máme také rázcestie s tým, že ja som použil slabiku, alebo M a A na to, aby som nejakým spôsobom vykreslil, že čo sa v týchto jednotlivých vetvách vlastne učí. Toto je individuálne vlastne hlásky ABCD. Toto môžeme nazvať ako globálne čítanie slabík. Toto nazvieme ako výučba spájania do slabík, s tým, že máme vždy dve hlásky. Tuto máme podobný systém, ale s tým, že máme vždy slabiku plus hlásku. Tuto máme dve slabiky, spájame k sebe. Tuto konštruujeme slovo tak, že vytvárame
slovo hláskovaním a tuto vytvárame slova spájaním slabík. Pre každé, pamätám si na, toto som si myslel, že bude jednoduchšie, ale napríklad v Ilušinovej mali deti, pre ktorých bolo toto jednoduchšie. Takže nedá sa povedať, že ide to takto, keď sa na to pozrie človek ako vzdelaný a dospelý, povedzme, tak ide to chronologicky a akože od jednoduchšiemu k zložitejšiemu, ale napriek tomu sa môže stať, že deti to jednoducho budú na základe toho, ako vnímajú vlastne veci okolo seba, že to sa dá aj preskakovať a robiť to inak. To už nechám na tých, ktorí budú s tým programom pracovať. Takže idem sem. No, to znamená, že slabiky, mala da sú nezatá pu. Funguje takisto, klikiem na slabiku, ozve sa mi zvuk. Neozve sa mi zvuk, nevadí. No tu mám takú rozrobenú verziu. Aha. Takisto, funguje takisto ako predchádzajúce lekcie. Vyskakujem, aby som vám ukázal tú, ktorá funguje trošku ináč. Čiže vraciam sa domček. Spájanie do slabík. No a teraz tu máme. Teraz máme všetky slabíky na začiatku sú zobrazené všetky a potom sa tieto skryjú. Tie sú neaktívne. Nedá sa na to kliknúť. Počujete, že tablet už niečo hovorí. Tuším. To znamená, že tuto musíme byť v stave, keď už deti musia vedieť abecedu. Možno nie celú, ale aspoň, čo ja viem, no 80-90% by mali vedieť. Program hovorí M. Dieťa musí označiť správny objekt. Objekt. To znamená, že v podstate sme v situácii, kedy už máme fázu učenia vypnutú a ideme rovno na fázu testovania. Takže klikám na M. No a teraz, keď vyberiem správne písmenko, sa stane toto. Oni sa spoja a zase sa niečo ozve. A to je vlastne vizualizácia toho, To je vizualizácia toho, čo sa stane, keď my spojíme dve hlásky dokopy. Lebo toto som tiež nevedel, ako mám vysvetliť. To znamená, že v podstate jedna vec, že je tu tréning individuálnych hlások a potom je tu aj vnímanie toho pohybu, spájanie sa do vlastne slabiky a vypočujte si zvuku toho slabiky, tej slabiky, tak ako to bolo v tom predchádzajúcej úrovni, kde boli iba vlastne slabiky jedna vedľa druhej. Čiže toto dokončím, aby ste videli, že Kde si? Teraz mi tu tablet nehovorí nič. Máme tam nejakú chybičku. Neviem teraz, že ktorá hlas. To L hovorí, to bude asi L. Toto je taká pracovná verzia, toto nemá nikto, iba ja, lebo sme tam dodali nové veci a ešte sme to netestovali, pretože ešte to není verejné, takže občas sa stane, že nejaký ten zvuk tam chýba. Alebo som to vypol? Nie. Dobre. To bude má asi.
No. Nič. No, skúsime inú. Tuto, keď sa pozriete, ešte je tu jeden rozdiel, že tuto tie slabiky začínajú spoluhláskami a tuto samohláskami v tej druhej časti. A ináč sú to v podstate také extrakcie z reálnych slov. To znamená, že mal som zoznam slovenských slov a podľa toho, ako tam boli tie slabiky usporiadané, tak som vlastne vyberal. No, niečo nám to nefunguje. Vyskúšame toto. Viete čo, máme za sebou 45 minút. Ja by som povedal, že dajme si krátku prestávku. Ja si zatiaľ toto zormalizujem, aby som vedel, že či mi odišiel zvuk, alebo či v programe mám chybu. Dobre, môže byť? Takže ja by som pokračoval tam, kde som skončil, pri tých konštrukcie vlastne slabík. Toto je dôvod, prečo mám pri sebe tri počítače. Ten modrý, tento modrý a tento malý, lebo jednoducho napriek tomu, že na tomto Windowsovom mám takú istú verziu ako na tablete. To je v poriadku, nemusím. Aha, dobre, dobre. Super, ďakujem. Ja som to pôvodne si uvedel. Môže to byť aj takto. Super, no, to je dobre. Takže napriek tomu, že mám totožné verzie na týchto dvoch zariadeniach, tak jednoducho na jednom z nich v určitej fáze lekcie nejdú zvuky z neznámych príčin. Ale tuto idú na tablete, tak, ale tu neviem, že či zase projektor bude rozumieť. Húra. Takže ja dokončím túto časť výučbovú. Dobre, tuto končím fázu učenia a presúvam sa do testovania, ktoré je takéto. Toto som tam zabudol v tom nastavení. Dá sa to urobiť tak, že máte možnosť vlastne, čo teraz urobiť. Viete sa rozhodnúť. Toto raz cestie tam nemusí byť vždy, samozrejme. Môže to automaticky pokračovať na testovanie, to znamená, že ja si vyberiem testovanie. No a teraz tablet reprodukuje za a úlohou dieťaťa je vyskladať vlastne to za na základe toho, čo predtým videlo. Niekoľkokrát sa tá slabika zopakuje a ešte ju samozrejme vidí. Ja to skúsim teraz skomplikovať. Býva tam niekoľkonásobný výskyt tej hlásky dá. Je jedno, na ktorú klikne. Mu.
Pred týmto posledným tie obrázky, ktoré sa vysúvajú z hora, si viete všetky nahradiť vlastnými obrázkami. Dostaneme sa k tomu ešte v tej časti nastavenia, len aby ste vedeli potom, že o ktorých budem hovoriť. Dobre, a sme na konci. Povedzme, že samostatne. No a v tomto, takýmto systémom je všetkých týchto 6 lekcií. Majú takú istú štruktúru. Vraciam sa na toto rázcestie. Tieto sú veľmi podobné až na to, že vlastne už sú tu. Už je tam slabika, ktorú som sa predtým musel naučiť v tých predchádzajúcich. A musím ju vedieť označiť. A samozrejme, a takto vzniká tá konštrukcia. To znamená, že je to úplne to isté, čo predtým, až na to, že máme na jednej strane už slabiky a na druhej strane máme individuálnu hlásku. Pokračujem na testovanie a prvé slovo bude zase dám, myslím. Dám. Hej. Ono sa to... Dám. Čiže... Až kým neprídem sem. A tak vlastne to dám. Ide do konca. Tieto... Ruk. Vyskakujem. Poradie tých dám, ruk, čok, vak, obu, muk sa mení. Aby si to deti nemohli zapamätať. Lebo boli aj také, čo si to zapamätali. Hlavne v tejto časti, kde sa robí globálne čítanie. To znamená, že oni už vedeli, teda konkrétne jedno dievča si to zapamätalo a vedelo vlastne, že čo ide. Takže boli sme tu, to sú trojpísmenkové. Teraz ideme na v podstate konštrukciu slova z jednotlivých slabík. Ma. Sama. Ja. Ma. Ja. Toto sú už vlastne reálne slová, niektoré z nich. Neviem, že z čoho som vybral to ráma, ale v podstate to je jedno. Lebo aj slabiku rá, aj slabiku ma nájdete v reálnych slovách. Fáza testovania je samozrejme taká istá, to znamená, že tablet vysloví, ja neviem, sama a jednoducho musíte urobiť konštrukciu tej slabiky. Odtiaľ to vyskočím teraz. Dobre, ideme na ďalšiu. Čiže to je, áno, to je toto. Tuto je vlastne rozdiel ten, že je tam taká vizualizačná podpora. To znamená, že teraz predpokladám, že to dieťa, že preto dieťa to bude v istom zmysle prekvapenie, pretože tu je to trochu iné, aj keď ten princíp dvoch lekcií zostáva zachovaná, teda dvoch častí výučba testovania zostáva zachovaná, ale je tam dole obrázok, čo predtým nebol. Jednoduché je to v tom, že vlastne tablet reprodukuje
Iba hlásky. To znamená, že vraciame sa viac menej tam, kde sme boli na začiatku. To znamená, že tablet vyslovuje hlásku, dieťa kliká vlastne na zodpovedajúcu hlásku, ktorú vidí pred sebou. Čiže to sme mali ťa. Oni sa ukladajú jedna vedľa druhej do stredu obrazovky. No a keď stlačím A, tak sa to celé vlastne zaparkuje alebo presunie pod ten konkrétny obrázok. Toto dokončím celé, aby ste videli, ako je tá fáza testovania skonštruovaná. Tam je chyba. Dobre, čiže toto sme mali fázu učenia. Ideme na testovanie. No a teraz sa tablet bude reprodukovať už celé kompletné slovo. A dieťa to musí vyskladať. Čiže už musí si pamätať, akým spôsobom, či vizuálnym, alebo jednoducho skutočne bude rozumieť tomu, že bude rozumieť tomu, že konštrukciou alebo usporiadaním tých hlások vlastne sa dostane k správnej odpovedi. To je asi individuálne, asi to je individuálne u každého dieťaťa samozrejme, to nemôžeme dopredu vedieť. V každom prípade úloha znie skonštruovať slovo ťava z tých hlások, čo vidím na obrazovke. Tak. Takto funguje aj lampa, aj to posledné slovo, už ani neviem, ktoré to bolo. Pero, áno. Vyskakujem. No a úplne posledná je zelená žaba, zlatá šnečnica, ktorá sa vlastne vyskladáva zo slabik. To znamená, že tablet reprodukuje Z. Zase spojí sa to v strede obrazovky, zaparkuje alebo presunie sa pod zelenú žabu a fáza testovania je taká, že sa z tabletu ozve zelená žaba a dieťa to musí skonštruovať vlastne zo slabík, ktoré má dispozícii na obrazovke. No a toto bol posledný level alebo posledná úroveň tej abecednej lekcie. Niektoré deti z Jilušinovej, čo viem, tak niektoré pochopili to spájanie hlások do slabík, niektoré nie. Takže aká je úspešnosť tohto, zatiaľ povedať neviem, ale počas rokov sa to určite nejako vykryštalizuje, že budeme vedieť, že koľko detí to zo štatistík, ktoré budeme mať v dispozícii, že koľko detí, povedzme, prešlo až do tej lekcie Zelená žaba, zlatá šnečnica, alebo do tejto, kde sa vlastne konštruujú slova zo slabík. Rozmýšľam, že by som ešte v rámci tejto abecednej časti, tuto v tej vetve ostatné, my hovoríme, že to sú pomôcky pedagóga a vlastne sú tu, toto sú také indexy slov z obrázkovej časti, z textovej, z oslovies a z čísel. Tak ja vám ukážem tú textovú časť. To znamená, že keď kliknete na toto,
tak sa vám vlastne na jedno miesto sa vám zobrazí vlastne zoznam všetkých použitých, keby som to povedal po programátorsky, tak textových reťazcov alebo jednoducho textov, ktoré sú v tej abecednej časti, s tým, že vy si viete pozrieť, že v ktorej lekcii napríklad máme slovo doma. Keby bol nejaký dôvod, že by ste potrebovali vedieť, v ktorej to je lekcii, tak viete to podľa toho, že tu je 64. Čiže lekcia číslo 64. Teraz viete si ten zvuk prehrať touto ikonkou. Alebo nie aj. Toto si, keď si kliknete sem, tak viete si to ukázať na mape lekcií, že je to v tuto. A keď sa vrátim... No, v podstate to je jedno. Tak, viete si tú lekciu spustiť. Priamo odtiaľto. Či to bude mať pre pedagoga význam alebo nie, to zatiaľ neviem povedať, ale v každom prípade sme chceli urobiť index vlastne všetkých slov, aby ste v prípade potreby sa vedeli v tých lekciách orientovať, lebo keď sa na ne takto pozriem zhora, a mal by som teda vedieť, že v ktorej sa vyskytuje to, čo hľadám, tak to jednoducho dlho budem hľadať. To je viac menej taká praktická vec pre pedagoga. Dobre, ja sa pozriem na, čo mám ďalej v prezentácii. Dobre, môžeme ísť. Dobre. Čiže ďalšia, alebo taká najväčšia časť programu je vizuálny slovník. To je, mikrofónom ukážem, v podstate takto, keby sme urobili takú čiaru, tak všetko, čo je tam, patrí do vizuálneho slovníka. Generalizáciu, zmiešané tematické sme si ukázali. Ostatné veci mám tu, spustíme lekciu 134, poznámka 134, spustiť. Teba vypnem. Toto sme už špeciálne urobili kvôli jednému chlapcovi z Ilušinovej, lebo ten mal dinosaury všade, doslova, nalepené. Takže toto sú také 3D, no 3D. A 3D modely vlastne tých známych dinosaurov, ktoré môžu mať pre isté deti zmysel, že ich jednoducho budú vedieť. Aha, zvuk nemám. A funguje to v podstate takisto, jak doteraz. No, fáza testovania takisto. Ozve sa jeden z nich, prvý. A ideme vyberať správnu odpoveď. Z lekcie vyskakujem. Trošku iné sú lekcie slovesné, tie sú tu, zatiaľ ich je tam 20, ale to som zvedavý, či to bude... Áno, dobre. Tieto lekcie sú zaujímavé tým, no jedna vec, že je tam iný počet objektov a druhá vec, že je to takto. To znamená, že sloveso je tu zachytené v pohybe, pretože slovesa opisujú nejakú činnosť, takže vlastne je to všetko naanimované, ozvučené.
Pri človeče sa tam toho moc počuť není. No a tuto vyzerá tá... testovanie vyzerá tak, že najprv tablet povie slovo opäť a nepovie? Tak si typneme, áno. To znamená, že toto sa deťom väčšinou váči veľmi, preto sme vlastne chceli, aby tých slovies tam bolo viacej, takže nejaký zoznam máme, ich 50, sú to slovesa z bežných činností, ktoré deti robia doma. A vlastne takýmto spôsobom to rozšírime v priebehu, predpokladám, že zhruba 6 mesiacov. Čiže toto sú slovesa. No a ešte som tu mal, hops, nie toto, príroda. Ešte som tu mal jednu lekciu, to vám ukážem iba kvôli tomu, že sú tam pekné obrázky. Mimochodom, všetky tie obrázky sme kúpili, to som povedal, že od nikoho neukradli, ale ani sme si ich nevyrobili. Pretože keď toto raz, keď to, ja neviem, prebehu september do okrobda, keď sa to bude dať kúpiť, tak samozrejme tie autorské práva musia byť ošetrené aj v prípade toho audio, video, materiálu alebo aj fotografií. Takže všetky obrázky sú legálne zakúpené a toto vám ukazujem iba preto, že fakt je to veľmi pekné a jasné, že nikto to neuvidí takto, keď sa pozrie na oblohu, ale zase to deti vedia nájsť v knižkách o vesmíre, lebo tých máme doma tiež dosť a na základe toho som si povedal, že tam dáme aj toto. Čiže toto bol vizuálny slovník. Vizuálny slovník má takisto svoj zoznam. Ten je tuto, táto ryba. V tomto zozname tiež nájdete všetko, čo vlastne v tom vizuálnom slovníku existuje, každé jedno slovo. Povedzme si, tuto sú aj všetky tri, vlastne štyri bicykle. To znamená, že tri bicykle sú v lekciách 22, v lekcii 22 a jeden je ešte v lekcii 5. Takže tie sú tu viacnás, dokonca aj 131. Sú tam viacnásobné výskyty a bicyklovať je to, toto je sloveso. To tam je tiež. Keď by sme sa pozreli na začiatok, napríklad na andulku, tak tá prvá ikona zľava, tak tá nám zobrazí ten obrázok väčší, keby sme ho potrebovali vidieť. Tuto máme, že... Nemáme, vybereme si iný. Čiže pravý reproduktor ananás, ľavý reproduktor... Občas to vypadáva, mrzí ma to, ale musíme to ešte pretestovať. Čiže ľavý reproduktor vyhláskuje. To znamená, že každé jedno písmenko sa si vie dieťa vypočuť tak, ako idú v poradí. To skúsime. Neviem, prečo mi to tam nebie. Ježe, tam máme niečo. Tuto zase zobrazenie na mape lekcií, tejto lekcie číslo 89, v ktorej je balón, reprodukcia slova a spustenie lekcie. Čiže je to podobné ako pri zozname tejto textovej časti. Dobre, číselné lekcie sú pomerne jednoducho správené. Je to takto, v každej tej lekcii vidíte, že aké čísla sa tam vyskytujú. Vyzerá to takto zhruba. Zase fáza učenia, fáza testovania. Toto ani nemusím pokračovať, je to to isté. Ako predchádzajúcich. A ešte chcem vám ukázať, že... Hmm.
Ďalšiu mám nastavenia výučby. Dobre. Tak. Čiže toto je tá celá trieda, ktorú vidíme. Každého toho žiaka som nazval tak, ako vlastne sú urobené tie nastavenia. Ja idem do toho prvého, na ten prvý klikám na tento symbol skrutkovača. Tu je potom takáto obrazovka, kde si viete zmeniť vlastne názov alebo meno toho žiaka. Hej. Viete si nastaviť vek. No a jeho nastavenie nájdete tu. No a teraz, výužbový jazyk ten necháme tak. Zatiaľ teraz písmená v škôlke, viem, že majú byť vždy veľké, môžeme mať zhrubnuté, veľké písmená v zmysle, že toto je veľké písmeno a toto je malé písmeno, hej. Písmená v pohybe. To vám ukážem v tej tretej časti, kde budeme ukazovať nastavenia vlastne v tých reálnych lekciách. Tuto je farba pozadia, to znamená, že vlastne ja môžem urobiť toto. Napríklad nastavím farbu pozadia. Tak. Môžem si to zmeniť ako chcem. A keď dám hotovo, tak vlastne v abecedná časť celá bude takáto. Biele písmo na modrom pozadí. Toto je písmo pre dyslektikov. Ukážeme si potom, ako to vyzerá. Nastavenie. Štatistiky sa dajú tuto resetovať a odoslať. Je to z rôznych príčin môžu nastať situácie, kedy, ja neviem, chcete poslať štatistiku jedného, alebo niekomu chcete poslať tú štatistiku mailom. To znamená, že dá sa to odoslať na inom tablete sa dá tá štatistika otvoriť a vy uvidíte vlastne toho žiaka a jeho výsledky na tablete, ktorý má v ruke niekto iný. Takže tá štatistika sa dá prenášať. Dá sa exportovať v prípade, že by ju bolo treba z nejakých príčin zálohovať. To znamená napríklad, idete si kúpiť nový tablet alebo viete, že ten tablet budete musieť niekomu vrátiť. Takže o tie dáta z výučby, samozrejme, ktoré nemusia každého zaujímať, ale niekoho môžu, tak o to je relatívne dobre postarané. Takisto pokiaľ vám ukážeme si príklad zálohovať na diaľný počítač, som na internete, som, dám to odoslať, odosláva sa to. Štatistika bola uložená na pamäťovú kartu a na vzdialený počítač. Takže ono sa to niekam uložilo a keď si otvoríte, keď si zapnete vizuálne čítanie na nejakom inom tablete, tak tento istý stav z tohto tabletu si viete preniesť do druhého tabletu. Takže môžete akoby pokračovať, keby ste, ja neviem, hovorím, menili tablet na väčší alebo v školskom prostredí, že vám niekto daruje tablet, že dojde nové, tak v podstate dá sa s tým pracovať. Takže obrázková pochvala. Dá sa vypnúť a zapnúť. To znamená, že obrázky, ktoré sa budú ukazovať z hora a ktoré budú identifikovať alebo signalizovať správnu odpoveď, tak tie sa dajú vypnúť. Dajú sa, klikám na to obrázky a zvuky, dajú sa nahradiť. Toto sú všetky, ktoré sú momentálne v programe. Pokiaľ chcete, aby tam nebol žiaden, tak dvakrát kliknete tam na ten, toto voláme, že to je checkbox. Neviem to do slovenčiny, ako sa to zaškrtávacie políčko alebo niečo v tom zmysle, tak by som to asi preložil. Takže keď ten checkbox vypnete, tak sa vypínajú všetky a vlastne viete si pridať novú. Neviem, či tam možno mám. Dobre. To znamená, že áno, mám ich tu. To znamená, že keď si vy stiahnete z internetu pre svoju vlastnú potrebu takéhoto panačíka z Madagaskar 3, tuším, to bolo, tak viete si tie pochválne obrázky v podstate dať úplne vlastné. Také, ktoré sa tomu dieťaťu páčia. A ešte navyše viete k tým obrázkom pridať aj zvuk. Tá moja prvotná verzia vizuálneho čítania bola taká, že
Počas toho, ako sa ten obrázok vysunul z hora a zasunul, tak počas toho ten počítač reprodukoval nejaké slovo. To znamená, že neviem, sestra hovorí super. Iba to super, tak, hej? Alebo matka povie super. Detko, to je jedno, najbližší rodinní príslušníci alebo učiteľky, ktorých to dieťa pozná. To znamená, že okrem toho obrázku tam môže byť aj verbálna pochvala. Ja som to tak používal. Dá sa to urobiť aj tu. Čiže klikám na zatvoriť. Videozáznam. Tie tablety majú často v tej časti prednej kamery. Tuto sú kamery jedna. Minimálne jednu kameru. Pozerám, že koľko ich je. Tu sú to až tri otvory, ale všetky tri kamery tam nie sú, samozrejme. Takže tablety majú častokrát kameru takto, ktorá vlastne sa pozerá ako keby do tváre dieťaťa podľa toho, že aký sklon má ten tablet. No a vy vlastne viete si vyhotoviť videozáznam, ktorý sa vyhotoví, alebo ktorý sa začne vyhotovovať vtedy, keď sa spustí lekcia. To znamená, že spustíte lekciu a tablet vám nahrá vlastne priebeh tej lekcie a vy potom viete sami pre seba alebo aj povedzme s rodičmi viete vyhodnotiť, že ako sa to dieťa pri tých úlohách cíti, čo má napísané v tej tvári, aké emócie prežíva, čo to robí s ním, s koncentráciou, ako sa mení, ako reaguje na pochvalné obrázky, ako reaguje na konkrétne veci v lekciách a tak ďalej. Pre niekoho to môže byť užitočné, je to tam ako pomocka. Ak to chcem zobraziť, potom kliknem na zobraziť videá v adresári a vlastne sa otvorí tá zložka, kde sú tie videá vo formáte MP4, myslím, uložené. Teraz fáza učenia. Všimli ste si, že keď prechádzam z učenia do testovania, tak sa mi zobrazil ten dialog. Dialogové okno, tak. To dialogové okno znamená, že mám zobrazené možnosti, takže fáza učenia je teraz zapnutá, teraz je vypnutá a teraz mám zobraziť možnosti. A to mám nastavené teraz. Teraz fáza učenia sa dá opakovať niekoľkokrát podľa toho, že koľkokrát to dieťa potrebuje. Keď je tam nula, tak sa opakuje raz. Teraz sa mi to zdá nelogické, že by tam mala byť jednotka. Ale nevadí. Keď tam dáte dvojku, tak jednoducho fáza učenia sa bude opakovať dvakrát po sebe. Keby to jedenkrát nestačilo pre to dieťa. Potom, zjednodušený mod, to som sa rozprával s vami, keď sa to zapne, tak sa vlastne, tuto je aj na tejto ikone je to zobrazené, takže sa vlastne znižuje počet tuto, akože z troch objektov na dva objekty. Ten váš návrh, to si poznačím a vlastne skúsime to spraviť tak, že vlastne to bude definovať pedagóg, že koľko tam bude tých obrázkov. Otázka je ešte možno taká, že keď máme počet obrázkov 8, že či by sme nemali aj limitovať vlastne, že ako tá lekcia dlho trvá, lebo keď to ja rozdelím na dvojice, tak tie dvojice pôjdu 4 za sebou. Myslíte, že má význam to aj obmedziť v tom zmysle, že povedzme, že si vyberiem, že áno, budú tu dvojice obrázkov a bude ich dokopy 4? Alebo 6? Alebo 8? Viete, že oni pôjdu za sebou viac menej? Že či to obmedziť aj v to? Dobre, a že koľko tých dvojíc pôjde za sebou? Uh-huh. Áno, hej, povedzme. Uh-huh. Áno. Áno. Áno, naviac. Áno, chápem. Áno. Áno. Nie, ja som myslel, že či keď to povedzme, že tá lekcia má 10 obrázkov, že či vlastne, keď
či tam dať aj takú možnosť, že vy si poviete, že dobre, budú sa zobrazovať dvojice, ale celkovo tá lekcia bude obmedzená na 6 obrázkov. Že po 6 obrázkov sa to skončí. Dobre, čiže keď poviete, že všetky, to som chcel vedieť, že všetky, ale po dvojiciach. Áno, áno, hej, chápem. Áno, áno, chápem. Áno, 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 hej. Áno, áno, hej, hej, hej. Aha, chápem, chápem, chápem. A v... Áno. Áno, jasné, jasné. Áno, samozrejme. Áno. A to je mentálna retardácia, povedzme, alebo či, čoko, čokoľvek. Áno, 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 presne tak, presne tak. Áno, na porozumenie, áno, to chápem, áno, áno, to s tým môžem iba súhlasiť, lebo toto je, áno. Áno. Hej. Viete, to porozumenie budeme riešiť určite v tom upgrade, pretože vlastne prídavné meno už je forma porozumenia, že musíte rozlišovať medzi malým pohárom a veľkým, medzi modrým trojuholníkom a zeleným, pretože jednoducho sú iné aj vizuálne, alebo napríklad spolupracujem s jedným ilustrátorom a bavili sme sa o tom, že ako vlastne zobraziť. Že niekto ide cez rieku. Porozumenie toho, že vlastne je tam nejaká prekážka a že ten koník alebo zajac, že vlastne ide cez niečo. To znamená, že a to už vlastne on to čítanie všetko musí byť zvládnuté a musí vlastne si uvedomiť, alebo chceme my, aby si uvedomil, že čo to znamená cez. A to už je to porozumenie tej situácie, lebo tá situácia je aj dynamická, že vlastne, že to není statické, že ja sa postavím do stredu mosta a budem pozerať dole, tak to nie je, že idem cez most, to stojím na moste. Takže tam asi, tam bude toho porozumenia. Ale existuje, čo teraz prídeš, existuje na Slovensku taký diagnostický materiál, je to taká nová mladá diagnostika, bola to, že porozumenie vie to v Slovenčine, v podstate rieši takéto veci, ktoré ste teraz povedali, kde je len rozdiel v jednom písmenku v rámci danej vety, dvojslovnej alebo trojslovnej, a tá celá situácia na tom obrázku úplne je inak vnímaná. Napríklad, že mama kúpa dceru, mamu kúpa dcera. A kde to môžem nájsť? Ako sa to volá ten materiál? Porozumenie vied v slovenčine. Ale je to taká náročná kniha, ale tie obrázky sú presne takto stávané. To nevadí, náročné knihy mi nevadia. Že to v podstate presne odkazujú takúto situáciu, že jedno písmenko alebo jedno slovo alebo jedna predložka mení úplne význam toho. Aj napriek tomu, že osobný čas... Je všetko je rovnaké. A cieľová skupina je... A fatik mi, hej. Ale ako je deti zvinulo dysfaziou. Je to taká náročná kniha, akože mne až tak strašne veľa nepriniesla, ale presne tieto veci sú také zaujímavé, že ja tiež ako dospelý človek sa niekedy musím viackrát zamyslieť nad tým, že o ktorú vetu ide, alebo o ktorý obrázok ide. Určite sa to dá aplikovať. Je to proste aj pre deti mladšieho školského veku. Áno, áno, chápem. Dobre, super, ďakujem. Test porozumenie, ja si to pozriem. Áno, presne. Super, super, ďakujem. Dobre, takže, áno, jasne, nech sa páči. Takže vy sa vlastne pýtate na počet tých dvojic slov. Áno. Kvôli tomu, že vy to tam nastavíte, že pôjde stále iba ten rovnaký počet dvojic slov a až potom budem môcť overovať. Áno,
Ja sa pýtam kvôli tomu, lebo my keď ideme robiť nejakú novú vec, tak ja to musím mať úplne presnú predstavu, ako to má vyzerať. Pretože, ja by som to povedal takto, keď idete stavať bytovku pre 20 bytov, ste v úplne inej situácii ako pre 100 bytov, lebo potrebujete mať úplne iné dimenzované kanalizačné potrubie napríklad. To znamená, že na začiatku tu musím vedieť, keď budem programátorovi hovoriť, že pozri sa, bol som v Banskej Bystrici a tam mi dve dámy povedali, že toto by bolo dobré a ja mu musím na začiatku vedieť povedať, že a budeme chcieť vedieť limitovať počet dvojíc vlastne v rámci tej lekcie, že bude také dieťa, kde vy si poviete, že dobre, dám si dvojice obrázkov, ale chcem iba 4 obrázky, aby tam boli, nič viac. A keď mu toto poviem, tak on to začne inak robiť, ako keď mu toto nepoviem. Lebo keby som mu to nepovedal, tak potom zase bude musieť prerábať to, čo už urobil. A samozrejme, ľudia, keď prerábajú to, čo robia, tak nie sú moc šťastní. Takže... Mm-hmm. Tak by som možno, že aj preskočila potom slučku, robila na trojice, dajme tomu, mm-hmm. ale vlastne som si neoverila tie dvojice. Áno, hej, že ste preskočili testovanie, chápem. Som nedostala k tomu testovaniu. Áno, chápem, viem, čo myslíte, hej. No. To znamená, že ja by som mohol teoreticky tú lekciu ukončiť skôr, vy si napíšete číselko, že po zobrazení troch dvojíc chod na fázu testovania a ste, v podstate to máte vybavené. Nemusíte to ukončovať, nemusíte s tým interagovať vlastne. Dá sa to teda nedorobiť a ísť na to testovanie, hej? No, dá sa to tým, že v nastaveniach si napíšete číslo, že koľko dvojíc, alebo trojíc, alebo štvoríc po sebe má ísť. Samozrejme, že keď je v programe 9 obrázkov a si dáte, že to budú štvorice, tak jasné, že budú iba dve. Ale keď poviete, že by tie obrázky mali byť zobrazené súčasne iba dva, tak v tom prípade máte na výber, či to bude jedna dvojica, dve, tri, štyri. Ale to je jedno, to môže zostať stále rovnako nastavené. To ja sa pýtam iba z pohľadu implementácie, z pohľadu toho, ktorý vlastne musí vedieť, čo chce. Iba preto. To až ako to v praxi vy použijete, to by bolo na vás samozrejme. Môžeme ísť ďalej? Super. Dobre, skryt text pod obrázkami. Čítal som o jednej štúdii, ktorá dokazovala to, že všetci sa učia, všetky testované osoby, či sú to deti dospelí, tak pri výučbe napríklad cudzích jazykov sa učia najlepšie, keď je text vlastne pod obrázkom. Dá sa tá výučba vlastne ozvlášniť alebo zmeniť tým, alebo jednoducho tam toho žiaka môžete v úvodzovkách prekvapiť tým, že zrazu tam tie texty nebudú. Že či vlastne tá pamäťová stopa zvuková bude dostatočná na to, aby bez toho textu, aby vlastne si ten žiak potom napriek tomu vedel tie správne odpovede určiť. No a toto, posledné je Pexeso mod, to je najlepšie, keď vám to potom ukážem, že ako to funguje, lebo tam to raz uvidíte a za 2 sekundy budete vedieť, čo to je, tak to by som to vysvetlil 10 minút. Nastavenie hlasu. Bude tam aj ženský hlas, ktorý ešte nemáme. Spomalené čítanie slov máme, takže to sa dá zapnúť, vypnúť. Zrýchlený mód, to je to, čo som hovoril. Úvodná znielka, dá sa vypnúť. Vypneme si tablet. To je... Každý tablet má svoje číslo, ako každý človek má svoje rodné číslo. Je to kvôli technickej podpore, keby bolo treba niečo riešiť, že vám ten program, ja neviem, že sa zle zobrazuje, tak toto číslo budeme od vás chcieť. Resetovať nastavenia učenia. Keď si ten program nainštalujete, tak sú tam, je tam jeden, sú, nejako nastavenia sú definované. A keď sa chcete dostať do toho stavu, aký bol na začiatku, tak stlačíte tento, stlačíte toto resetovať nastavenia učenia a vlastne všetko sa dá do pôvodného stavu. Tento pomocník, tu vám ukážem, keď vám budem v tej ďalšej časti ukazovať vlastne konkrétne lekcie s konkrétnymi žiakmi. A potom ešte vymedzenie autorských práv, to je také v podstate nuda. No, takže. Ešte sa vrátim
pomockám pedagóga. Ja som vám ich už ukazoval, v podstate oni sú tuto dole. Čiže tieto zoznamy, s tými sme sa oboznámili, umožňujú orientáciu vlastne v tých výrazoch, v číslach a v textoch, ktoré máme v programe. Tuto som vo voľnom čase urobil takú mapu myšlienkovú, ktorá je podobná tejto mape lekcií. Zobral som si do ruky poruchu autistického spektra od Kateřiny Torovej. Toto je zmienená dole a vlastne predtým som si veľakrát položil otázku, že keď sa ma to niekto spýta, nejaký redaktor alebo ktokoľvek z rodičov, že vlastne čo to je, a to je taký strašiak a nielen pre mňa, lebo v krátkom čase vlastne človek to nevie až tak, nemám na to také vety pripravené, ktoré by som použil a z ktorého by bolo jasné, že vlastne je to vec, ktorá je aj ťažká na zvládanie z pozície rodičov, aj sa mení časom samozrejme, aj všetky tie prejavy sa menia a môžu byť rôzne pri rôznych deťoch. Tak som si zobral túto knižku a povedal som si, že ju vlastne prekreslím do takejto mapy. S tým, že vlastne takto, keď začnem, keby ste to začali vlastne čítať takto, tak vlastne sú rozdelené tieto témy podľa vlastne kapitol z knihy. To znamená, že napríklad, keď si pozrieme vzťahy rodičia vrstovníci, tak máme autistov, ktorý môže byť osamelý typ, pasívny typ, aktívny, zvláštny, zmiešaný, zvláštny. S tým, že toto číslo je referencia na číslo strany. To znamená, že keď chcete vedieť, aký je to typ pasívny, nalistujte si v tejto knižke stranu 94 a tam to máte. Ja neviem, sú tu všelijaké veci. To znamená, že toto, keď ja som to v škôlke dal vytlačiť, oni si to zavesili na stenu, ja neviem, napríklad, no je tu všetko z tej knihy vrátane vlastne všetkých tých vecí, ktoré preukazateľne fungujú. Ja neviem, všetko skrátka. Niečo som tam málo doplnil z toho, čo som vedel ja, ale to je veľmi málo, možno 5%. Všetko ostatné je v podstate, napríklad toto je, čo tu máme, adaptabilita, áno. Príklady. Hej. To znamená, že keď sa ma niekto niečo také opýta, tak mu poviem, ešte však pozrie si túto mapu a potom už človek nie tak, nie že zneistie, ale už z tohto je jasné, že to není také easy alebo není také ľahké vysvetliť, že čo to vlastne všetko pokrýva. A nehľadiac na to, že každý ten autista samozrejme je iný a to majú ľudia problémy s tým to pochopiť, že to každé dieťa môže byť skutočne iné, aj keď zdravé tie sú takisto všetky iné. Takže je tu v podstate zhrnutá celá tá kniha. Posielal som to aj pani Tórovej, poslala mi súhlas na to, aby som to mohol teda do programu zaradiť. Štatistika, k tomu sa dostaneme pri reálnych žiakoch a toto je vlastne skratka na nastavenia, ktorých sme už boli. Dobre. No. Ja by som povedal, že máme presne 45 minút. Ja vám ešte ukážem z toho druhého počítača, že čo mám v prezentácii. No. To som zvedavý. No jasné. Thank you.
Ja sa tam preklikám. Až kde sme boli. No, aha. Dobre, to sme mali. Štatistiku si pozrieme. Dobre, čiže ideálne je mať to tuto. Čiže vlastne sú to tablety, ktoré stoja, ja neviem, asi od 80 eur. Vyzerajú takto, určite to poznáte. Sú dva druhy principiálne pre menej technicky zdatných. Sú tablety, ktoré vyrábajú, ktoré vyrába veľmi veľa výrobcov, možno aj 50, a ktoré majú operačný systém od spoločnosti Google, ktorý má takúto ikonku. A potom sú tablety, ktoré vyrába firma Apple americká a ktoré sa volajú, že iPad, vyzerajú veľmi podobne. Verziu pre iPad zatiaľ nemáme. A tie tablety sú oveľa drahšie. Tie stoja, myslím, že od 300 eur by stál taký tablet, ktorý by sa dal používať na výužbu. Kdežto tieto tablety androidové stoja okolo tých 80 podľa výrobcov, 80, 90, 100, tam už začínajú také. Okrem toho sa to dá inštalovať aj na Windows alebo Macintosh. Ale túto by som to radšej nedával, lebo máme tam problémy technické. Na Windowse videli ste, že ide to tiež, ale treba si to dopredu otestovať, že či tam nenastanú nejaké, či skrátka všetko počujete a či to funguje tak, ako to má, či tam nie sú nejaké technické problémy. Dobre, teraz, ako získať program? Zatiaľ je to tak, že človek, ktorý ho chce získať, mi napíše a ja mu poviem, že nech sa zaradí do beta programu. Vľavo hore na stránke máme takú ikonku, že beta program, a v podstate zatiaľ je program bezplatný. Ja vám to ukážem, ale to možno aj poznáte. Aha, nemám internet, nič neukážem. No a v podstate takto by sme asi mohli zakončiť túto časť. Toto si ja vypnem. No, takže pokiaľ máte nejaké otázky ešte predtým, než vám ukážem tie lekcie s rôznymi nastaveniami, tak môžeme ísť na to. Pokiaľ nie, tak si môžeme dať aj prestávku, lebo už 47 minút 55 sekúnd. Toto začneme z hora. No a vizuálne čítanie, označenie verzie. Toto plusko, tu sa vytvárajú učitelia. To znamená, že zatiaľ je tam takýto predvolený text, ktorý zmeníme samozrejme. Tento pin vlastne slúži na to, keď bude dostupné, keď bude dostupná štatistika výučby konkrétneho dieťaťa na internete, tak ten rodič sa si ju bude môcť otvoriť, keď vloží tento pin, čo vy sem dáte. To znamená, že môže to byť, ja neviem, posledné 4 čísla z vášho telefónneho čísla, alebo prvé, to je jedno. Ide o to, aby to nemohol otvoriť každý, aj keď tam nie sú osobné údaje, sem dám čokoľvek. Ani nikoho tie osobné údaje nezaujímajú, teda mňa určite nie. To znamená, že tí žiaci. No a tunak už ako náhle vlastne som sa tu pridal, tunak môže byť tých učiteľov viacej, s tým, že ten checkbox je momentálne na mne, pretože som jediný, ale keby tu boli dvaja učitelia, tak si viete prepnúť, že ktorý je aktívny, s tým, že túto sa bude orientačne zobrazovať zoznam vlastne spustených lekcií. Toto je vlastne taká základná orientačná charakteristika. To znamená, že prvý riadok, počet lekcií v programe 166, to sa zmení časom. Alebo urobíme nejaký upgrade, niečo tam pribudne, tak toto číslo sa zmení.
Správne odpovede, nesprávne odpovede. To znamená, že pokiaľ máte žiaka, ktorý bude vyzerať takto, tak si myslím, že môžete byť spokojní, pretože jednoducho tá výučba smeruje k správnym odpovediam. Keby to bolo naopak, tak je to samozrejme zle, že ak nerozumie, nejaká chyba principiálna tam musí byť v porozumení toho, vlastne, ako sa s tým programom pracuje. Čiže to je taká štatistika, ktorá je vlastne prístupná okamžite po spustení programu. Tuto mám zapnuté. Rozmýšľam, že to urobím takto. My tu máme implementovaný takzvaného pomocníka, ktorý keď program prvý raz spustíte, tak sa automaticky začnú diať niektoré veci preto, aby ste vlastne si mohli uvedomiť alebo sa naučiť bez toho, aby ste si čítali niečo, že ako sa s tým programom robí. To znamená, že ja to teraz sa budem snažiť dostať do stavu. Dobre, takže, keď sa spustí program, stane sa toto. Toto sa vám zobrazí. Ja som urobil 15 videí minulý týždeň, ktoré budú tuto. To znamená, že napríklad, že ako viesť výužbu doma, alebo čo potrebujete na to, aby ste viezli výužbu doma. Väčšinou je to taká kombinácia psychológie a vlastne konkrétnych poznatkov z reálnej prevádzky. To znamená, že tu tie vlastne videá edukačné budú. Cieľom tých videí je to, aby aj rodič doma tú výučbu vedel viesť správne. To znamená, že aby vedel, čo potrebuje na to, aby to s tým programom vedel pracovať systematicky a správne. Teraz je to tu v nejakej forme tiež, v textovej. Hej, že čo ja viem, napríklad tablet, ako by mal byť uchytený a tak ďalej. Toto je taký, povedal by som, rýchly návod na použitie. S tým, že je tu zopár takých vecí, že čím je dieťa staršie, tým je ťažšie ho motivovať a tak ďalej, tak ďalej. Tunak je špeciálny odkaz pre rodičov s PAS deťmi a tak ďalej. Čiže tuto, z tohto sa dostávam preč tak, že klikám sem. No a ruka sa zase rozbehne a klikne na žiaka. To znamená, že vy si uvedomíte, že ako náhle klikáte na žiaka, tak sa dostávate sem a tu sa zase ruka hýbe a ukazuje vám, že keď kliknem na domček, tak sa vrátim naspäť. Buď si to nám zopakovať, alebo napíšem, že rozumiem. Keď napíšem, že rozumiem, tak zase ruka klikne na domček, zobrazí sa mapa lekcií celá, aká je. Vybere sa jedna lekcia, horoch. A vy takisto. Zas máte možnosť si to dať zopakovať alebo povedať, že rozumiem. Ja dávam, že rozumiem, spúšťa sa lekcia. Toto. Tak, to je ako prvý krok, ktorý treba urobiť. Tu vám ukazuje prst, že musíte na niečo kliknúť, dostanete zvuk. A tu je tlačidlo, kde je napísané. Toto je fáza učenia, rozumiem. A takto vyzerá zjednodušený mód. Neviem, prečo ho tam mám zapnutý, ale už som to robil dávno, tie profily. Takže vlastne teraz je tá lekcia rozdelená na vlastne dve časti. Klikám na rozumiem a idem ďalej. Zobrazia sa ďalšie teraz. Teraz mi zase vypíše, že toto je fáza testovania, vy odkliknete rozumiem a dokončíte to. Vyskakujem, pretože to už sme si hovorili. No,
Čiže občas sa vám objaví ruka. Tá ruka vám chce vždy niečo povedať, niečo ukázať, tak aby ste sa vlastne nemuseli nič moc čítať, ani aby ste všetko videli vizuálne. Dobre, čiže vraciam sa sem a idem na žiaka, ktorý nemá pochvalu. Ja si to pre istotu skontrolujem. Čiže nastavenia učenia, vypnutá pochvala, výborne. Zobraziť symbol. OK, všetko je v poriadku. Čiže dáme si napríklad niečo rýchle. Dáme si toto ABC, to bude najrychlejšie. No, tunak máme z okolností zapnutý aj pohyb písmen. To znamená, že statické veci sa spracovajú v mozgu inak ako veci, ktoré sa pohybujú v rôznych smeroch. Či už v 3D, to znamená, že takto, v reálnom priestore, alebo v 2D. Toto je pohyb v dvoch dimenziách. V každom prípade deti na to budú inak reagovať. Keby sme ich dali pod funkčné MR-ko, tak by ste videli, tak ako to videli vedci pred tým, alebo v tých pokusoch, o ktorých som čítal, že vlastne iné časti mozgu sa aktivujú, keď vlastne ten predmet stojí, a iné časti, keď sa tie predmety hýbu. To znamená, že ak tú výuku chcete urobiť, výučbu chcete urobiť inú, alebo chce nejako ozvlášniť, alebo nejak to dieťa prekvapiť znovu, tak viete tie písmenka v týchto troj písmenkových lekciách, viete ich takto rozhýbať. Oni sa nehýbu úplne náhodne, oni sa všetky hýbu po kružniciach, práve kvôli tomu, aby to bolo také kompaktnejšie, aby to zase nelietalo po celej obrazovke, aby to dieťa vedelo, možno, že po určitom čase zistí, že ten pohyb vie predvídať, takže aby ten pohyb bol predvídateľný, aby sme ich zase príliš nezaťažovali, aby to nebolo také ťažké. Dá sa to nastaviť v troch rôznych úrovniach rýchlosti a funguje ináč všetko ako ostatné. Jediné, čo je, takže to dieťa sa musí vlastne koordináciu oko, ruka, alebo prst oko musí byť jednoducho prispôsobené na tomu pohybu. Myslím, že toto je pohyb stredne rýchly. No a teraz tam tá pochvala nebude. Takto to vyzerá. Čiže iba sa to zaparkuje. Keby ste sa dostali do stavu, že si chcete nejaké lekcie vyskúšať a že tam nie je dieťa, tak aby ste nemuseli ísť zložitým spôsobom do tých nastavení, tak stačí, keď napíšete veľké tlačené L. Takto. A stane sa toto. Veľké tlačené L vás zostane sem. Tu si niečo zmeníte, napríklad dáme si, že nastavenie písma, píspe na pohyb, no vypneme si to povedzme. A keď sa vrátite, tak sa vraciate vlastne na tú lekciu, odkiaľ ste vlastne do tých nastavení skočili. To znamená, že tak, a už sú statické. To znamená, že to je taká skrátka do nastavení. Vypínam, idem na ďalšieho žiaka. Vlastná pochvala. Pozrieme sa pre istotu, ak to tam máme, že aké sú tam obrázky. Čiže nastavenie učenia, obrázky a zvuky. Tieto posledné dva, čiže všetky vypnem. A zapnem iba tieto, dám zatvoriť. A trošku si to ešte zjednoduším, to znamená, že vypnem si. Aha, fáza učenia vypnutá. Výborne, to znamená, že rovno pôjdem na testovanie. My sme to zbytočne nenaťahovali. A už je tam ten lev. Takže takýmto spôsobom viete si tam dať. Oni sa striedajú. Keď sú iba dve, tak... Áno. Oni sa náhodne striedajú, to znamená, že keď ich tam bude 15 alebo 20, tak vlastne
bude za každým niečo iné. Občas to isté, samozrejme, tomu sa nedá úplne vyhnúť. Dobre, vlastná pochvala. Symbol nesprávnej odpovede. To môžeme ísť tiež rovno do nastavení, aby sme si to overili. Dobre, symbol nesprávnej odpovede vypíname. Fázu učenia tiež vypneme. Nech sme tam rýchlejšie. Dobre. Nevadí. Aha, pardon, symbol nesprávnej odpovede. Takže vlastne to písmenko iba skočí naspäť a nič sa s ním nedieje. Takisto to je aj s obrázkom. Skočí dozadu, ide dopredu a jednoducho môžete na ňu ťukať, koľko chcete. Pokiaľ neťuknete na to Ačko, tak jednoducho. Dobre, vychádzam z toho. Ďalší máme. Zopakovať fázu učenia asi. Čiže obrázkovú pochvalu máme, symbol nesprávnej máme, fáza učenia, opakovať slova. Nie, dáme si opakovať učenie. To znamená, že dáme dvakrát. Hops. Dobre, opakovať slova. Toto tiež môžeme nechať, s vám to budem vedieť ukázať. Čiže pic. No. Dobre, to máme. Aha, tak. Toto. Toto znamená, že fáza učenia je prvá z dvoch. To znamená, že najprv idem takto. A potom znovu sa zopakuje. Toto isté sa zopakuje. A tu už je napísané druhá z dvoch. To znamená, že potom to idem už na testovanie. No. Teraz už je ten oddelovač časový a už tu je testovanie. Dobre, vypínam. Idem ďalej. Čiže to sme mali... Aha, ešte jednu vec som vám tam zabudol ukázať. Nie. Opakovať slova, zapnutá fáza... Áno, zapnutá fáza učenia, to je ono. Boli deti... Teraz počúvajte tablet. Aha, pardon. Musím ísť do oného, do fázy učenia. Si to... dobre. No, boli deti, ktoré tento zvuk, alebo nejaký, akýkoľvek iný zvuk, chceli počúvať stále, takže nič nerobili. Teraz sa tento zvuk prečíta iba dvakrát, lebo som to nastavil. Napríklad pri tých dinosauroch sme mali jedného chlapca, ktorý jednoducho, jemu sa páčilo, jak to tam vyslovujem, stále dookola a nič nechcel robiť. Tak preto je tam limit na to, že koľkokrát sa má to vysloviť, a potom už nie. Takže vlastne vysloví sa to, teraz sa to vyslovilo dvakrát. Dobre. Vypnutá fáza učenia, to sme si niekoľkokrát ukázali. Tento blondiak, fáza učenia možností, to bol to dialogové okno s tým rázcestím, zopakovať fázu učenia, ísť na testovanie a exit. Zopakovať učenie, to sme si takisto pozerali, to znamená, že dvakrát sa odohrala fáza učenia.
opakovať slova, to som povedal teraz, to znamená, že slova sa neopakujú do nekonečna, ale vlastne sa, je tam, vieme dať limit, zjednodušený mód, to si môžeme ukázať napríklad na... Pozrieme, hops. Do tých nastavení sa dá dostať dvomi spôsobmi. Buď si kliknete na tento skrutkovač a francúzsky kľúč, alebo idete na tú mapu a idete sem dole. Dobre, a to sme chceli... Čo sme to chceli? Aha, zjednodušené. Nie. Áno. Čiže obrázkovú pochvalu môžeme si zapnúť. Môžeme si rovno ísť na fázu učenia vypnutá. Zjednodušený dot máme. Takže ideme sem. Napríklad tuto. Aha, pozor. Áno, dobre. Čiže oni sa schovajú a zostanú nám 4. Tak toto vyzerá. A potom sa vlastne tie ďalšie 4 odkryjú. Idem odtiaľ preč. Pozriem sa, jak to funguje tuto, lebo už si to nepamätám. Ale malo by to fungovať takisto. Áno. Takisto to funguje aj tu. Dobre, toto bol zjednodušený mód. Dobre, skrytý text. To znamená, že zase je to v podstate také oživenie alebo jednoducho zmena. Zmena toho, čo ten žiak robí. Ja si to overím, či to je tak. Fáza učenia zapnutá, dobre. Skryt text pod obrázkami. Môžeme ísť na to. Čiže idem sem a napríklad farby. Fialová. Hej, takže... Modrá. Je to zase niečo iné. S tým, že viete to skrátka, viete robiť variácie tak, aby sa... jednoducho ten žiak nenudil a aby to bolo jednoducho pestré, tá výučba. Dobre, a Pexeso Pexeso, ešte to skontrolujem. Keď chceme Pexeso, tak by sme mali mať aj skryt text pod obrázkami, pretože samozrejme, keď si hráme tú hru Pexeso, tak tam žiadne texty nie sú, ale môže to byť aj so skrytým textom, aj bez skrytého textu. Ja vám ukážem, jak to vyzerá. Keď si zoberiem túto, tak v podstate ono to vyzerá takto. Presne ako Pexeso. S tým, že samozrejme, nikto nevie, kde je obdĺžnik, ale... Ako náhle už na niečo kliknem, tak už viem, že kde, že ten štvorec je tam. Jednoducho chodím a skúšam. Je tu. A teraz už to ďalšie. Elipsa, neviem, či som ju mal niekde otvorenú, asi nie. Už to ďalšie, vlastne na základe toho, čo som videl, už môžem si tipovať, že kde budú. Čiara bola, tu tuším, áno. To znamená, že vlastne už to predchádzajúce, štvorec bol tu, už tá predchádzajúce odkrývanie vlastne spôsobí to, že deti si môžu... Nie? Áno. Deti si môžu zapamätať tie pozície a že zas to bude niečo trochu iné. Srdce. Nie, to je tu. Tak. S
tým, že ešte tento Pexeso môžete mať pomôcku texty, samozrejme. To znamená, že keď si ja dám takto, že toto si nechám zapnuté, tak v podstate to bude vyzerať takto. Takže teraz je pomôcka iba text zase. Zase to môže byť o niečo zaujímavejšie pre to dieťa. Dobre, vyskakujem. No a v podstate sme sa dostali zhruba na koniec toho skrytý text. Toto čo je? To bude asi to isté. Dobre, ja myslím, že sa dostali nakoniec. Jediné, čo sa vám neukázali, je ten zrýchlený mód, ale jednoducho tam všetko beží rýchlejšie. Idem do toho Pexesa. Ďalšie, zrýchlený mód. No, ale tomuto Pexesu, keďže vlastne je to iný typ, povedal by som, vo finále to štatistiku veľmi pokazí, samozrejme. Lebo vlastne tie deti pracujú úplne iným spôsobom v tejto hre. To znamená, že pokiaľ by ste to chceli na niekom vyskúšať, asi si to skúšajte na nejakom novom profile, ktorý bude vyhradený iba pre Pexeso, pretože tam sú spojené veci, ktoré predtým v tej výučbe neboli. A všetko je skryté, to znamená, že tamto dieťa musí hádať a keby ste to robili priamo v profile toho žiaka, tak vlastne tento tretí riadok, tak ten určite narastie, pretože tá chybovosť tam je samozrejme oveľa väčšia, ale zase tam ide o niečo úplne iné, takže preto to na to upozorňujem. A ešte ten zrýchlený mód vlastne vyzerá. Už som si ho zapol. Takže vlastne ide to hneď dole. Kde je štvorec? Tu. Hej, je to oveľa rýchlejšie. Takže pokiaľ bude dieťa, ktoré toto skrátka bude potrebovať, tak viete to tak spraviť. Toto ešte k tomuto rozmýšľam vlastne, čo tu máme, ale som na internete. Tuto to ičko spustilo, neviem prečo anglicky, ale asi viem, pretože jazyk v tomto tablete je nastavený na slovenčinu alebo angličtinu a podľa toho sa nastaví aj ten manuál, ktorý je aj v angličtine. To znamená, že pokiaľ tu mám ja slovenčinu, tak sa mi spustí, keď stlačím toto ičko, tak vlastne sa vám spustí stránka, kde je všetko napísané od A po Z, to, čo som vám dneska hovoril. To záchranné koleso, to je rýchly návod pre rodičov, ktorý som už ukazoval. A tuto je kontakt z toho tabletu, to znamená, že čokoľvek sem napíšete, hej, nemusíte dávať ani e-mailovú adresu. Keď to odošlete, pošle sa to k nám do systému a my to vidíme ako v podstate, volá sa to, že support ticket po anglicky, alebo správa od zákazníka, jednoducho, ktorú treba nejakým spôsobom riešiť, buď odpovedať, alebo označiť ako vybavenú. Skrátka, evidencia vlastne taká naša vnútorná. Tuto je, máme ešte zmenu jazyka, vlastne môžete si vybrať jazyk, otázky, odpovede. Toto je taký ďalší portál, ktorý obsahuje tiež nejaké ďalšie veci, ale ktoré som už dlhšie neupgradoval. Tento je určite aktuálnejší, pretože tomuto som sa venoval oveľa viac, tak aby to vlastne bolo v súlade s tou najnovšou verziou. No a potom tam ešte máme čo zdieľať, autory. No a ja myslím, že to je. No a ten jazyk funguje tak, že keď to chcete mať po česky, tak to máte teraz po česky.
keď to chcete mať po maďarsky, pretože aj maďarské školy máme, tak je to vlastne po maďarsky. No a v podstate, ešte pozerám na toto, keď kliknete na tento francúzák, tak vlastne si nastavujete písmo priamo tu. Nemusíte chodiť do nastavení, takže to je vlastne také vypichnuté von, aby ste, toto je ten pohyb písmen, ten pánačik, ktorý je statický a chodiaci. Toto je zapnutie zjednodušeného módu. Toto je zapnutie natáčania videa. Toto je vypnutie pochvaly. A tuto máme tri možnosti. A to je prvá možnosť je... Počkajte sa tam po slovensky. Prvá možnosť je zapnutá pochvala, vypnutá pochvala. A toto je dialog s možnosťami zapnutý. To znamená, že po tom, ako absolvujete fázu učenia, sa vám zobrazí ten dialog, kde si vyberáte, že čo bude ďalej. No a týmto pádom som skončil. Takže pokiaľ máte ešte niečo, čo by ste sa chceli spýtať, máme na to čas. Prípadne ešte ďalšie návrhy z vašej strany, čo by ste chceli, aby tam bolo, alebo nechceli. Jasne. Áno, už tam raz bolo. Už tam raz bolo, ale ukážeme samozrejme. No, to znamená, že zoberme si tohto. Takže toto je ono. Oni majú zvýraznené vlastne brúška a niektoré línie v tom písme. Ja si to dám takto najväčšie, aby to... To písmo som nevymyslel ja. Takto to vyzerá. Je to o niečo iné. To je písmo, ktoré sa volá, že Open... Počkajte, ja vám ho ukážem, odkiaľ je. Viete čo, neviem, či toto je on. No, toto je ono. Tu som ho našiel a tu som ho aj odtiaľ to som ho stiahol. Takto to vyzerá. Tých fontov je viac. Ja som našiel tento som stiahol, pretože je takzvaného typu open source, to znamená, že otvorený kód, alebo teda bezplatný. Tu je napísané, že je zadarmo pre komerčné a osobné účely, ale ešte predtým som narazil na jeden ďalší fond, ktorý vznikol v Holandsku, myslím. A ten fond stál 70 eur. Ja som si ho kúpil, preto aby som to jednoducho, lebo to bolo súčasť toho výskumu, teda výskumu toho, tej rešerše, čo som vtedy robil, že jak to vyzerá a tak ďalej. Vytvoriť si vlastné písmo nie je žiaden problém. Sú na to programy, ktoré stoja možno okolo 100 eur a viete si nakresliť typ písma, aký len chcete. To znamená, že nakresliť, dokonca by som povedal, že aj keď ho nakreslíte na A4, že by to človek nakreslil, ktorý nemá žiadnu počítačovú zručnosť ani skúsenosť, ale vie pekne kresliť, že to nakreslí na A4 a príde za mnou alebo za niekým iným a povie, že počúvaj, z tohto potrebujem, aby si mi urobil fond, lebo si myslím, že bla bla bla. Tak to není žiaden problém. Takže urobiť fond špeciálny, ja som si urobil už veľmi dávno, ale kvôli niečomu úplne inému, není nič akože nejaké prevratné. Prevratné mi bolo, keby naozaj to pre tých dyslektikov fungovalo. Táto stránka hovorí o niečom, potom mám tu ďalšiu holandskú, kde bol ten 70-eurový fond. Tí zase tvrdili, že majú doktorantku alebo absolventku nejaké univerzity, ktorá robila vlastne tú rigoróznu prácu alebo teda diplomovú prácu, neviem už presne, že ktorý typ to bol. A vlastne ona mala nejakú vzorku ľudí,
na ktorých robila výskum, alebo teda nejakú obdobu výskumu v zmysle toho, že či sa im to ľahšie číta alebo ťažšie číta. Oni tvrdili v tej štúdii, že tam boli nejaké percentá toho, že ja neviem, nepovedám si presne, takže neviem povedať čísla, ale vymyslím si, že 70% z tých ľudí, ktorí sa stretli s týmto konkrétnym písmom, že keď videli ten text, tak si povedali, že sa im to ľahšie číta. To znamená, že toto je vlastne za týmto konkrétnym fontom. A tuto vlastne ho vidíte aj na stránke. Aj web stránka sa dá zobrazovať s týmto ich fontom, pretože vlastne to sa dá, tak sa tie písma používajú v počítačovom svete. Rozmýšľam, na čo som zabudol, ale myslím, že nič. Také, čo by som... Ešte možno otázka na vás. Ja som sa na žiadny program detailnejšie nepozeral, pretože som mal úplne presnú predstavu, že čo chcem robiť. Moja otázka na vás je možnosť, keď máte skúsenosti s inými programami, tak ako vyzerá toto v porovnaní s ostatnými, že či sa to dá porovnať, alebo akým spôsobom by ste sa k tomu vedeli vyjadriť, že či je to obdobné, alebo či ste tie funkcie už niektoré videli niekde, alebo tak. Neviem, či priamo na čítanie, ale mm-hmm. prácu s tými obrázkami sú určite viaceré programy, áno. ktoré sú aj dostupné na internete. Mm-hmm. A dali si teraz ťaľmi, aby si sa chceli na to pozrieť. Potom je taký ten všeobecný znamen, to je to Follow. Áno, hej, hej, to viem, to viem. Áno, hej. Tam aj ja to, čo si hovorili o takých úst. Áno, áno. Áno, áno, áno. Áno. Áno, áno, áno. Toto sa myslí také pre mňa vizuálne čistejšie, keby som to mala porovnať. Áno, ja som to aj s tým cieľom robil, aby to bolo jednoducho. Aj tá mapa lekcií. Áno. A to technicky sa mi to zdá dobre, lebo ten disk má tam toho veľa, ináč má tam celkom dobré postupnosti, že vlastne môžem si navoliť čokoľvek. Áno. Ja som mal dva ciele, alebo teda niekoľko, ale myslím, že sa mi podarili dve, tri veci, že vlastne je to úplne vizuálne a chcel som to urobiť úplne najjednoduchšie aj pre vzhľadom na tie deti, pretože aj oni sami je možné, že keďže viem, že tie deti trávia veľa času na tabletoch, aby to vedeli oni sami. Že aby pritom nemuseli mať nikoho, keď sa v tom, aby sa v tom vedeli skrátka orientovať, aby to nebolo žiadne menu napríklad. Není tam nič, čo by sa vám vysúvalo z hora, že vyber si niečo. Takže cez tú mapu, vlastne myšlienková mapa sa to volá, alebo mind map v angličtine, tak si myslím, že celkom sa to tam hodí. No. Takže, a cenová relácia toho disku je aká zhruba? Neviete náhodou? Mhm. Aha, takže to nebolo 30 eur. Asi. No to určite nie. Dobre. Aha, hej, jasné. Dobre. Dobre, no ináč, čo sa týka ceny programu, ja tu ešte nemám stanovenú, keďže práve, že by som využil potom, ja vám pošlem taký formulár, kde vlastne by som vás poprosil o nejakú spätnú väzbu na tento seminár, aby som vedel, že či som pokryl teda to, čo som mal a či som vlastne, či vaše očakávania boli naplnené a takisto tam bude jedna kolónka vlastne, že čo si myslíte, že aká by mala byť cena programu bez ohľadu na to, že kto ste, kde by ste ho používali, pretože vlastne
by som to rád ocenil tak, aby to bolo, alebo tú cenu stanovil tak, aby bola reálna. To znamená, že keď prídete do Švajčiarska, do obchodu a idete si kúpiť chleba, tak zhruba viete, že koľko by mal stáť v každej krajine. Viete, že keď dojete do Thajska, tak ten chlieb tam bude možno tretinová cena, ak je v Bratislave alebo tu na Slovensku, ale jednoducho, aby to bolo nejak proporčne zadelené, aby som tú cenu ani neprepiskol a ani zbytočne nepodliezal, aby to bolo jednoducho priateľné pre tých ľudí, ktorí to chcú samozrejme používať. Takže cenu ešte nemám. Ale bude to v tom formulári. Dobre, takže všetko? Super. Tak ďakujem za pozornosť teda. Rád som vás videl. A asi to je všetko odo mňa. Ďakujem pekne.